toto mieste vo svojej skupine. Takže všetko pripravené, Jan Polakský na štarte ide dať pokyn. To nie je odštartovanie, to je pokyn pre Mikárovi, že môže odštartovať on sám, potom naštartuje, musí to spraviť do 20 sekúnd, tak on sa dostal pokyn. Obyčom presného, presného prezidenta Mikára naštartuje ľudí fotobunky a tým aj časomieru. Cieli rovnako presmykmi toho ľudka, zastavuje tú časomieru. No merá sa to na tisícinu sekundu. Neviem, ale tam ešte bude šutovať tento seriál na 3 tunálka, ale dva pretekári